Takže čaute, toto je náš druhý diel z tejto série Let's Fail VOV. No a ja som level 9, Silon je level 8. Minulý diel bol o tom, že sme behali a behali a behali. A tento diel bude snáď už aj o zabíjaní. Takže nabereme si questy a ideme na to. Toto sú hrozné stoličky. Nepohodlné. Ani neraz na nech sadnúť. OK. Poď si zober ten quest. Ja si ešte nezobral. Zobral. A poďme teraz na ten most, kde sme sa chceli vydať už minulý diel. Tadiaľ to. Už mám nejaký zaujímavý buff. Máš ten, že? Máš ten dosť dobrý buff. Dáva mi to spell power a armor. Že až 10%. Ja, OK. Ja si hodím na múk, ale zatiaľ sa napijem. Nemáš zmysť dole? Nie, pod na ten most. Najprv hore, nie? Nie, pod tam sú zaujímavejšie questy. No dobre. Len to môžeme keď tak aj vynechať. Tam je potom ďalšia dedinka s questami. Ja to už poznám, lebo ja si po väčšine vytváram humanov. Koľko máš? GC? GC score? Nie. Normálne máš 1497 a PvP máš 1238. Zaujímavé. Škoda, že sa nedá chytiť krava ako pet. Tu by som si chytil. No, by bolo dobre. A namiesto kraba, alebo môjho Gerberosa, by som mal kravu. Aby to bola iba až by si to zamrali. Hej, to by bol jej najkrutejší spell. A bola by demonicky krutoprísna. A že to je celkom nuda, keď takto ideme, že? Veľmi veľká nuda. Je to ešte. Ešte ďaleko, ešte. Zaposte stopky? Hej. OK. Vlastne ty už si devina? Nie si. Sorry. Pre mňa už len jeden level. Pre teba 1,5. A budeme desiny. A môžeme si vybrať naše talenty. 1 a 3/4. Tak 1 a 3/4, no. A môžeme si vybrať naše talenty. Jej. A môžeme ísť prečo to. Hej. Potom pôjdeme do toho Westfalu, nie? Hej, do Westfalu. Toto sú už normálne dokonca aj bojové questy, nebudeme už len behať. Čo? To odovzdaj. Už tu vidím hneď tabulku, že Wanted. Aha. Až tuto pobehuje ráre líška. Až nemôže byť aj zelená vec, dokonca ešte aj one. To je ináč tí koksovi, čo sa mi nestalo. U humanov je taká truhla, na motoku je. Tam pri takých banditov. A tam normálne, že niekedy raz mi padla, ale modrá vec. Dobre. Poď tohto vlka treba zabiť. Nezabudaj potom na ten skinning, ktorý si minulý diel zabudal. Môžeš si ho oskalpovať. Skalpovať. OK. Prezný item, lebo ja mám plný bug. Ja berem, ale už mám iba 2 voľné miesta. Iba jednu. Potom popredám veci. Už mám 11 skiny, už môžeme 11 aj. A to si drsný. Hej.
Týchto murlokov treba zabiť. Vtrhneme im na ostrov, ako aj predtým. Zrýchlime ten quest. Ich máme zabíjať, hej. Tak vieš, aký halózny arena tým sme dneska stretli, keď sme chodili areny? Že ryby sú přátelé než žrádlo. To bol názov. Čiže ryby sú kamoši než žrádlo. Niečo také. Neboj sa, ja ťa healujem, neutekaj im, pohoda. A nie, ja tu mám murlok, tu je. Vyhodím. Môže po nich. Nie, z nich treba iba niečo zbierať. Možno mám 4, ty máš 1. Oni si nedajú skinovať. A čo im chceš? Kožu dať preč, ty vole? No. Murlokom. To rovno aj humana zabíja kožu mu tej Som dole. krajší. To je pravda. To je zase nejako veľa. Už moc. Môj pet už zomrie. No, už je po ňom. Nevadí. Aj lebo či mi to neukazuje peta, nemohol som ho healovať. A ja chcem bublinu to riti. Flash heal, dobre. Pekne mi krytol. Ja už mám hotový quest. Super. My mana is low. Ešte zautočím. Super. Ináč, Mám poslednú manu. Koľko many stoja tvoje spery? Neviem, ale už mi došla mana do riti. Mám bublu, jo. Shadow Bolt mi stojí 7. Dotka a Drain Life mi stoja po 2. Do mňa stojí toto 5, tento strike. Dotka ma stojí 7. Pomôž mi, ja už nemám totálne žiadnu manu skoro. Nie. Ty kokos, to koľko ich tu ešte príde na mňa? Ja umrem. Neumrieš. Ja ho zoberiem. Zober ho. Potom umreš ty. Keď ho zobereš, tak... Ja už je po mne. Máš bublu, ži, zabij ich. Zabij ich, máš veľmi silnú bublinu. Čakám na manu, kým ti dám heal. Kurníka. Máš full HP. No, dobre. Teraz ja mám už iba pol milimetra. Skúsim sa trošku healovať. Ži. Tak. Doriči, mana blbá. Bež, poď ma zachrániť. Hej. Ja som už nie pri tebe. Nie, som dosť ďaleko. Nebolo to moc dobrý nápad tam len tak vtrhnúť. To nebol. Za chvíľu skápem. Koľko mám many? 9. Koľko to stojí toto? 10. Už mám shield a žijem. Žijú iba dvaja. Palicov ich zabijem. Ďalšieho som zabil palicou. Už je iba jeden. No poď. Ale on sa healuje, ja sa healujem. No zaujímavé, že kto sa healuje lepšie. No tu aj ja. Super. Môžeme rýchlo utekať. Počkaj. Dopreč. Nie, uteč. Dobre, už mám manu. To je pohoda, ale uteč. Už viem názov pre tento diel. Aký? Murlokovské šialenstvo. Murlocké šialenstvo, niečo také. Alebo šialenstvo s murlokmi. No dobre. Niečo v tom zmysle. Neviem. Takže vidíš, takže toto je náš... Môj pet zomrel.
Toto je náš druhý let's fail, toto vidíte. Náš fail, pretože sme Silon umrel a ja som umrel skoro. Takže v podstate je to taký fail. Takže preto to sa voláme let's fail, pretože v každom videi bude možno nejaký fail. A no. Takže odovzdávame quest. A v prvom Za môj- dieli bol vôbec aký fail? V prvom dieli, že všetky questy boli iba obehaní. Aha. To bude zase behajúce šialenstvo. Čo si ty vybral? Meč, Meč so Strangeom? two hand. Hej, pretože bol najdrahší. Ináč, odo mňa bolo všetko slabšie. Tak som si vybral to, čo bolo najdrahšie. No. Pre teba je niečo lepšie? Iba ten dačerka, tam má o jeden väčší damage. Tak to tak si zober. Á. Tak budeš mať o jeden väčší damage. Hm. Počkaj. Disenchant. Juuu. A kde si ju mohol dať? Nie. Áno. To bolo také, že je nám na stavke 7 až 11 a to bola 6 až 12. Čiže mal som väčší, Aha. ale aj menší. A bola za Galito. super zaujímavé. Bola za Galito, takže na nič. Je pod za mnou. Tuto musíme zabiť nejakého týpka. Predpokladám, že týral ženu, preto ho treba zabiť. A Tuto v tomto domčeku je. Neviem, zatiaľ nie. Hej, ty čo si tu robil? Ty sráč. I kill you, man. Oh yeah. Mám hlavu a zvitok s questom. Tu musím odovzdať quest. Aj tebe dal ten zvitok? To všetkým dáva. To je super. Ináč, vieš, z Gold Shear sme mohli sem letieť, vieš o tom. To nevadí. Jo, mám Healstone. Jo, už som 10. Ja si dávam disco talenty. Hop. Tak na ľavé tlačítko si tam onu. Jo, ono to vyrába po 3. No, ty si nabral všetky questy? Nie, počkaj, čítal som si talenty. To je tá kvalitnáčka, či štoros aktivicky. No. Koľko to je za 20%? Čo? Healstone. Cože ty? Nie. Ja som už healer. Ako by si mal malú, vieš? Že peso. Celkom dobre to 3 healuje. po 500. Celkom pekne. A ešte uvidím, či budem tester, to ešte fakt neviem. Či budeš destro? Prečo? Ešte možno aj demology. To je viac na PvE, vieš. Ak to tu nie je zmenené. No ako kedy, no. Ale povedz... Neviem, ja by som išiel na tvojom mieste lebo destro. Tam je viac tunov. Destro. Kde? Ty aký dávaš damage s tým? Penancia je Koľko dobrá. Na Koľko dávaš všetko. damage s tým? Neviem. Ale celkom dobre. 100 mis 100. Po 100 dávam To s je tým jeden damage. dobre. Na jeden ten ony. Čakaj, s kým? Budem šialené DPS-ko. 100, 200. Je to krytlo za 200. Žere to vôbec nejakú manu? Ja to možno obiskený. Ty vole, veď ono ma to stojí iba 6 many. To je dobré. Ináč, Zbieraj tie dreva. ja to mám zbierať. Taký dreva, sú vôbec dreva. To na zemi. To tiež tak bliká. Aha, Ja takto už to som vyzerá. Biden. A zasa sú tu morloci.
Šmejdierni. Že? Musí byť všade a otravovať všade. Naozaj tento diel sa bude volať Murlotské šialenstvo. Ako dlho už natáčame? 15 minút. Jak to rýchlo beží. Teraz to zbiera. Teraz to treba drevo zbierať. Potom môžeme aj v škole zahrať. Že budem sám. A potom Čo? ešte budem v škole hrať. Možno. No. Hej? Ja som rekruit. Dívaj, keď máš gildu, tak ja mám rekruit. No, Tej gilde? nevidíš? Ako mám pod menom. Aha. Nie, ja mám vypnuté. Jajce nie, vidím ťa. Hej, Máš nejaký vidím. povýšený, alebo čo nie? To možno ten základný Lebo ty to nemáš, vieš. nie ten rekrút. Nie. Nie? Tak to vidíš pod menom, to máš iba man of Mayhem. A ja mám že recruit of Mayhem. To máš jedno. Guild. A ešte ja im to nevyznám, ale to bude. Počkaj, čo tu je? Nekradni, koľko máš toho, ty drevo? 4. Ježiš, ja sa murlokovia. Napadli 3 či 4. Jeden je mŕtvý. Mňa napadol iba Tebe jeden. dokonca napadol murlok. 3. Už som ich zabil. Poďme tam do stredu, tam treba niečo spraviť. To drevo si zoberiem. Pekne. Počkaj, ja dám na chvíľku follow. Čo? Follow? OK. No, musel som ti povedať rodičom. Môže ti chcem večeru. Že ti chcem večeru. Čo? Ja tu treba zabíjať týchto mágov. No kto je lepší? Mák či Disco Priest? Ne to zistíme. Nie, som lepší. Skúsim ja. Ako mák. Či som ja lepší, ale... No tak. Nestihol si, sorry. Dobre, choď ďalšieho si zabi. Dáme spolu, nie? OK. Ja tu musím ešte zbierať. Môj carry is full. Ale nie. Mám plný inventár. Už. To penance dáva pekný damage. Ja už som niečo zobral. Či, ako som mal kreditnul, že za 152. Už je dobu o tom. Ja za 220 s penanciou. Moc málo ich tu bude pre nás. Že Rogue Wizard. Takýto Mak alebo Rogue. Také volá sa, že Prečo? Rogue Wizard. A môže byť iba jedno, nie? Aha. Mne vôbec to nepadá.
No, Ja už mám dobre. 3. Konečne. Ty už tam všetky vyzabíjal, ale hneď tam hore. Či tam zabil. Mhm. A opadlo mi to. A z neho to padlo aj mne. A máš len tam toho. Babko tam je. Jej, padlo mi to, poď sem, Čo, z či by to tohto si to padlo? vybrať. A že ty máš, ty Mhm, ešte sem. nemáš, nie? 5. mi padlo. Semka ti to A padne veď. z tohto. Čo? Tebe to minule tiež padlo? Ja som si to išiel vybrať. A tebe to minule padlo, ja som z toho Ne? istého vybral a padlo mi to. To je sám, Padlo ti keď to z toho? zabil. A tu je Pes posledný. bojuje sám. Silne a zabil ho. Dokonca ho už aj Nie, zabil ten pes sám. zabil ho. Okay, sem. Nie? No to myslím, že sám ho zabil. To oného. Že Ešte máme sem. Mesu odovzdať Meso. quest. že čau meso. Čau meso. Tak a čo to je? Tak a čo to je? A sranda, meso. A ako má reč? A on máme dáva quest normálne. Hej. Meso mi povedalo, že či nechce mi odovzdať niečo hentomu. Ty už. Už tu robíš parkour. No jasné. Hardcore parkour. Nechcem sa namočiť predsa. Zasa pôjdeme ku morlokom. Teraz ich vyzabíjam penanciou. Mes. Ja si niečo povyhadzujem z blbosti. Ne, už som raz vyhadzoval, už som zasa full. No, tu mám tiež veľa vecí. To vyzerá, keby som dal kritika, alebo IKčku alebo čo. Neviem, či ty, hej. Ináč, aké si dáš ty profesie? Na tomto asi žiadne, to až na 90 si ich budem robiť. Meso dal quest, aby sme ho dodali našom dresu. To je pekné. Pekné od neho. A Elvin Forest is under attack, sú tu hordiaci. Za 1000 som ti dal heal. OK, teraz máme ísť zberať drevo. Neskôr zabijem morloka. Dokonca aj medveď tu je. Toto penancia je super. Že... Skinning. Čo? Skinuj, ty skinner. No. Ešte to drevo. Už mám 5 driev, ako aj ty. A už idem po 6. Už mám 6. Idem si zabiť toho vlka. Už som ti ho zabil. Už mám 3/4 levelu. Skoro. Jo? Mi padla nejaká zaujímavá vec. Čo?
Zelená? Gáte. Ešte. Už mám to drevo. A ešte jednu musím nájsť. A omlačil som kravu k smrti. S palicou. Citrusný. Tu je, mám ho. Ešte s tými... Ešte tam nejaký v horách. Ešte jednoho medvedia. Potrebujem. Aj ty? Či potrebuješ ešte jednoho medvedia? Čo? 25 Ako dlho už natáčame? No, zabijeme toho medvedia, odovzdáme questy a končíme dnes s natáčaním. Či? Ja už hej. Ako teraz natáčajem, či ešte potom budeme ďalej? Ja už nie. Ja tak, ak ty chceš. No pasok. Ty sa potom medvedia mi to predal z takej diaľky. Hej. No. OK. Ešte to dobehnem odovzdať. Ja sa to tam či to do questy, ja som 10. Hej? No a odovzdám už budem 11. No už aj ja končím. Si poviem zahrať si buď League of Legends alebo World of Tanks. Teraz to sa... Ešte Už nie. 10? Teraz doznám quest, dal som. Mám... 100% mám. Mi chýba 14. A som... Gratulujem. Nie si ešte. A už teraz. Gratulujem. Mám až Gear Score 5. Ó. Ináč to, keď dávate talenty a to, čo nie je napísané, že to je na aký level, to... Akože... Hneď? To dostaneš. Nie, tam tam nie je máš nič napísané, napísané. na akom leveli to dostaneš. Tak to je buď pasívne, alebo to dostaneš hneď. Daj si Destro. Destro. Aj Destro. Až jeden spell mi prišiel. A chvíľu dostaneš ďalší. Asi vepa. Dáme si duel. Aha, nie, mám Čo? už internet. No tak ty Dáme si duel. Čaká, nič tu bude. Dobre, no, tak nič. Ešte aj nevládam ty petu. No môžeme skúsiť. Ja už som 11. Môžeme, poď. Ja si ma teba dáš. daj. A už mám, OK. už mám toto. Dal som ti bublinu. Už mám toho peta, že už mám schopnosti. Hej?
absolútne. Už nemáš. Ty máš hiliak hovno. Už som ťa mohol doraziť, ale ja som sa pohol, aby si to prežil. No, tie zlaté veci robia svoje No. na týchto malých leveloch. OK, takže toto bol Let's Fail číslo 2. My sa s vami lúčime, ďalší Let's Fail bude na budúce. A už v Westfále dojdeme tam asi za kamerou. Takže Čau. čaute! No,